Je to oddále. Koľko to už je Nie, to je kapitán. Kapitán Zústa? Áno. Nemá C-čko. Kapitána nemáme. Máme kapitán. To je náš kapitán pilot. Autobuse? Nie, letadlo. Keď si sa srandu, ale na matáme. To je kapitán. Evo povedzte, ako je ali jedna to ide od ali si to popravo vjerujemo to izruku. Tu možete kako mi ne važi. Ali neću ih samo ide poslije. Kako ne nikrio, kako. Takže dneska vyhráte 4-2. Bude sú dálike. 4-2. Vyhrali na 6 prehrali, ale to je vyhrali. Dáme to tak na bude skvelé. Hráte teraz s kým? Ešte raz prehrali, ešte vyhrali. Bolo pekné, že? Mali na body prístor. Keď sa to bude koľkať, kapitán? A neosvaj človek. Nechci stojí. Tak dáky na nosí. Taký nosí. Ale neosvaj sa. Ja sebobaluj. Daj, podáš. Ukáž. Nie, on dostal to na hokej, tak som sa patrične oslovil. To vypísal muž. Vítaj, ako... Ako to viem, do Slovenska Európy sa často. Dnes čo máš menej, Matúš? Ja? Ja tu dneska je Matúša. Ja som Lukas, ale... Lebo tu budeš všetko na A. Ktorého bratu mal kontra Matúša. Matúš, ty na Matúša. A dneska je na Matúša. Anda, Matúš, naše kolegu, Erik, to je to je Černokár. no ja. S mačetou. Na to ruke nebaví. Ale ja ti sa chcem tam pobiť, svojúšo na oke. No jasne.
To si mal práve jak to rovno profesionálne. Rukavicu dole, no pod! A teď 4 minúty do konca zápasu. 4 minúty si dostal, že? Jaký trek? Ocenil si to dole? Vyšlo by sa to vydá. Ponesem si. Hej, Kríž. Ježiši, Dani bol venku, čo za zviero? A sa tam dobre správam ten Dani. Som furt takom nezvyku, že proste čaute chcem pozdraviť, vieš. Veď to je tej šatky, no to je tréner. Ale nie je to tréner, to naši teraz odstavil. Kde je tréner? Gól! Kde? Kde je to? To je kde? Ja. Vedi, hore. Vedi. To je červené mikine, není to? Raz je tu, raz tam. Tréner, ako vidíš dneska? Včera ste prehrali a si tam dneska hovorí kám, že 4-2 vyhráte. Podaj byt. A je to prajem, no? Podaj byt. Ale nemôže sa tu každý byť. Dneska ich bijeme ešte viac. Ne, byť ich nemusíte, len treba ich nabiť do bránky. Aby týkal ten bránka, včera som mal dobrú, dneska ne. Vychytáš? Dajte počuť. Už som si čo gustol? Dobre. A sa dneska dúfam, že bereš aj hento. Dneska ti vezme môj kameň na vás. To ty ak čistý bereš tá 20 jednotka, kámo. Aj pri Ilbu mal takú dobu. No, Že? berem zvyšku. Vystrel tu ma. Ale ja sa jednotka vo voľnu píde. Brá. Bravo je bol. Toto je presne to, čo im hovorím na piči. Vôbec nerobia, mi aj hovoril, že sucho a tak, vôbec nerobia s nimi silu a som povedal, že kamo, že začí si mi robiť, lebo ich sú všetci body a tí sú všetci malí. To keď je takýto tým, že im stačí, že iba začí do hrádu tela, tak je chodí. Môžu byť kľudne aj hokejovo slabší, len chodí. Hlavne tak, že vám drží palec, dobre? Lukáš Nikista bude tankista. Čo? Lukáš Nikista bude tankista. Dobre.
čáru. Tak to nebudeme vykonávať. Zapísáva mu to má. Zapísáva. A teraz zadržinovala. Takže to povedal Pavlov, teraz ste vyhrali. Hrála to na mysleli si ďakú výhľadu. Ale to je vždy odávacie, je? Ty nie je brankár? Rovi. Scout. Nie sa postaviť na krásku maličko. Scout. Doktoruj, scout. Ja som zo zväzu, tak to poviem. Zväzu?